Do atmosféry Vianoc sa 14. decembra zahalili priestory kultúrno-osvetového centra. Mesto Holíč sem poprvý raz pozvalo širokú verejnosť na zámocký vianočný jarmok. Medovníky, dekoratívne a užitkové predmety, ozdoby s vianočnými motívmi, ale tiež kapusnice či vianočný punč. To všetko a veľa ďalšieho ponúkli predajcovia i organizátori počas takmer celého sobotňajšieho dňa. My sme priniesli medovinu zo Smoleníc, slovenskú čokoládu. Je to výrobok, ktorý neobsahuje palmový olej a obnožkový pel. Potom sme mali kávu a cheesecake, ktoré sme vlastne predávali pred časom ešte v kaviarni. Dneska sme si pre vás prichystali vianočné perničky, tradičné, malované, a tento rok máme ako novinku aj vianočné oplatky. My sme prišli zo Štína a ponúkame návštevníkom prírodnú kozmetiku. Sú to mydlá robené za studená, studeným procesom, odlievané mydlá, kúpeľňové soli, pleťové séra, tuhé šampóny, krémy, peelingy, bázami na pery. Ľudia sú spokojní, odchádzajú občas, niečo si u vás kúpia? Určite si kúpia a myslím, že za tú dobu, ktorú kozmetiku vyrábam, je čím ďalej viac našich priaznivcov. Dneska, keďže už je predvianočný čas, som prišiel zasa s klasickými vecami, ktoré vyrábam holíčskou fajansou. No ale občas sa tam objavujú i také veci, čo fakt robím len pred Vianocami. Dajme tomu niektoré zvončeky, alebo niektoré figurálne zvončeky, ozdobičky. Občas aj, čo nevyrábam, ale aj šúpolové figurky. No a potom väčšinou sú to také veci, ktoré priebežne v roku ako robím. Ponúkame návštevníkom výrobky našich klientov, ktoré tu máme vystavené. Prevažne s vianočnou tematikou momentálne. Anielici, pačvorkovi, stromčeky, košíky, pedigové, venčeky, keramické výrobky, vankúšiky a rôzne také drobnosti. Keďže sa blížia vianočné sviatky, my sme sa rozhodli ponúknuť všetkým návštevníkom vianočné veci. Či už je to pečivo vianočné, či už sú to vianočné ozdoby na stromček, proste veci, ktoré momentálne sú v kurze, keďže sa blížia vianočné sviatky. Pre mnohých bol jarmok príležitosťou kúpiť si v tento predvianočný čas niečo nevšedné, zaujímavé, niečo, čo skrášli domov i obohatí sviatočný stôl. Podujatie svojou výnimočnosťou ponúklo tiež možnosť prežiť chvíľku v nevšednej atmosfére blížiacich sa najkrajších sviatkov roka. V predsviatočnom zhone sa odreagovať a možno aj pri poháriku vína sa porozprávať so známymi. K dobrej nálade prišli zahrať a zaspievať členovia folklórneho súboru Valša i cimbalová muzika Juránečka. Okrem samotného jarmoku organizátori pripravili aj ďalší program. Záujemcovia si mohli pozrieť, ako sa zhotovujú vianočné aranžmány, zdobia medovníky a vypočuť si prednášku lekára o prevencii proti chrípke. Najmä návštevníčky nežnejšieho pohlavia zaujali ukážky silvestrovského stylingu. Deti a mládež využili možnosť nechať si skrášliť tvár pomaľovaním i odniesť si na pamiatku fotografiu z vianočného fotokútiku. Kúpou oblečenia mohli návštevníci prispieť na pomoc ľuďom bez domova. Pre túto príležitosť organizovala Komisia zdravotníctva, sociálnych vecí a bytová pri mestskom zastupiteľstve z iniciatívy jej členky Marty Richterovej charitatívny bazár oblečenia.